Takže ty ma miluješ? Prečo mi to hovoríš práve teraz? A kedy? Myslel som, že to chceš počuť. Ale tu predsa nejde o to, čo chcem ja. Ale čo chceš ty? Vieš to vôbec? Samozrejme, že to viem, veď som ti to práve povedal. A myslím, že jasnejšie ako slovami milujem ťa sa to povedať nedá. Ale aj tak ma to zaskočilo. Martin, vieš, niekedy mám pocit, že nevieš zabudnúť na Luciu. A teraz hovoríš, že miluješ mňa? Nadi, ja naozaj netuším, o čo tu ide, ale ja chcem len teba. Ako ti to mám dokázať? Nejako. Len mi daj trochu času. Aha. Alebo možno chceš, aby ti lásku vyznával niekto iný. To nie. Ten Šimon? Už si mu to povedala, alebo on tebe? Chceš byť zase s ním? Martin, takto to nie je. No ako to je? Veď mi povedz pravdu, ja to prežijem. Záleží jedine na nás.